pekle žil mladý čert Lucifuk. Bol to syn samotného Lucifera a strašne na to hrešil. Ulieval sa aj v čertej škole. Dnes pôjdete na svet a prinesiete chamtivca. Chamtivec je tiež zlý človek, na nikoho sa neobzerá, všetko zhrňa len pre seba a každého chce oklamať. Lucifuk, rozumel si? Lucifuk zbadal sedliačika Chvojku, ktorý ako správny gazda upratoval dvor a zatváral sliepky na noc, aby mu ich líška neodniesla. Aha, chce všetko pre seba. To bude iste chamtivec. Aby som neurobil chybu, vyskúšam ho. Chvojko, čo keby sme pracovali spolu? Chvojka sa najprv zarazil. A to odkedy chcú čerti ľuďom pomáhať? A čo by si za to chcel? O gazdovskej robote nevedel vôbec nič, ale tomu neprekážalo. O úrodu sa budeme deliť na polovicu. Sedliak Chvojka bol však figliar. Tak dobre. Z toho, čo sa urodí, si vezmeš spodnú časť, no a ja si vezmem tú vrchnú. No, tak hej. Robota Lucifukovi veľmi nevoňala. Nuž to skúsil s čarovaním, ale poplietol to. Lucifuk síce veľa nepomohol, ale uvažoval. Sedliak Chvojka sial pšenicu. Gazda bude určite chcieť aj moju časť úrody. A ja ho odnesiem do pekla za to, že je chamtivec. Pšenica krásne vzišla. Najskôr zožnem ja vršky, povedal Chvojka. A Lucifuk súhlasil. Tešil sa, že gazda sa ulakomí aj na spodky. Chvojka obilie pozberal a vymlátil. A ani vrecia mu nestačili, toľko mal zrna. Lucifukovi zostali len korienky. Asi nebude až tak chamtivý, keď nechce moju úrodu. No to nič, ja ho nachytám. Na budúci rok budem pomáhať zase. Ale vezmem si vršky. Lucifuk v pekle netrpezlivo čakal, kým prejde zima. Na jar už na neho Chvojka čakal. Budeme sadiť zemiaky.
práca Lucifukovi veľmi nevoňala. Skúsil to s čarovaním, ale zasa to ako si poplietol. Zemiaky krásne vzišli. Tentoraz Lucifuk zberal vršky a Chvojka spodky. Na také krásne vršky sa Chvojka určite ulakomí. Chvojka mal zemiakov ako nikdy predtým, ale druhú polovicu Lucifukovú zvednutú vňať opäť nechcel. Lucifuka to rozčertilo a chcel Chvojku vystrašiť. Ale keď sa zle učil, ani na príšeru sa nevedel premeniť. Ty si mi maškara, ty si mi pekná maškara. Pozri, mám ešte políčko v horách, i tam budem zberať. Pomôžem ti, ale úrodu chcem celú. Chvojka sa na oko zdráhal, ale potom prisvedčil. Tak dobre, tam to je. Namiesto chamtivca priniesol Lucifuk všetko, čo si vyslúžil. Korienky pšenice, zvednutú zemiakovú vňať, kopu skál a hambu ako hrom.